18. marca sa v kultúrno-osvetovom centre zišli holícki seniori na výročnej členskej schôdzi Mestskej organizácie jednoty dôchodcov. Svojou účasťou ju podporili predseda okresnej organizácie Ľubomír Bolo i predstavitelia mesta. V úvode rozoznela sálu zmes pesničiek v spoločnom podaní ženského speváckého súboru Luna a mužského zboru Echo. Po symbolickej minúte ticha venovanej spomienke na zosnulých členov poinformovala o minuloročnej činnosti mestskej organizácie jej predsedníčka Viera Mikulášiková. Tak v minulom roku sme boli opäť bohatí, čo sa týka programu. Mali sme napríklad 5 besied, jednak s lekármi, jednak s rozpisovateľom, jednak na ten, aby sa dôchodci nedali nachytať týmto šmejdom. Potom sme boli zase na rekreačnom pobyte v Čingove vo východnom Slovensku. Takže sa snažíme robiť také aktivity, ktoré by našich ľudí zaujímali proste a chodili na ne hlavne. Holícki seniori sa aj v tomto roku môžu tešiť na ponuku najrôznejších podujatí. Okrem tých, ktoré si získali najväčšiu obľubu i návštevnosť, výbor pripravuje aj niektoré ďalšie zaujímavé aktivity. Ideme na zájazd Flora Olomouc, potom ideme na rekreačné pobyty Krpáčovo, okres Brezno. Takže toto sú tie dve aktivity, ktoré sú mnohopočetné a veľmi obľúbené. Prítomní si vypočuli aj správu revíznej komisie i správu o hospodárení. Celkové príjmy holíckej organizácie jednoty dôchodcov v roku 2018 boli vo výške 3440 eur. Podstatnú časť tvorili členské príspevky. Sumou 650 eur prispelo na činnosť formou dotácie mesto Holíč. Výdavky predstavovali 3277 eur, zostatok je vo výške 163 eur. Aj tohto roku ocenilo ústredie jednoty dôchodcov aktívnych členov holíckej organizácie. Za dlhoročnú obetavú prácu a dobrovoľnícku činnosť v prospech rozvoja JDS udelilo ďakovný list Alene Gučkovej, Viere Kvaltínovej a Ružene Stibúrkovej. Po prihovore okresného predsedu prítomných pozdravila zástupkyňa primátora Lenka Látalová. V nasledujúcom prihovore primátor okrem iného ocenil činnosť holíckej jednoty dôchodcov, ktorá svojimi celoročnými aktivitami ponúka seniorom zmysluplné využitie všedných i sviatočných dní. Nech nám aj v diskuzii povedia, aké aktivity by chceli, čo by sa im takto páčilo. Takže chceme s nimi spolupracovať, aby nám aj oni poradili. Takže pripravme takú menšiu aktivitu, posedenie pod orechom, ak bude vhodné počasie. Pripravujeme tie okresné športové hry, čiže celý rok máme ozaj čo robiť, aby sme to všetko zvládli. V záverečnej diskusii dostali seniori priestor na svoje otázky či podnety adresované predstaviteľom mesta. Zaujímavé a inšpiratívne bolo nepochybne aj akési desatoro o živote či pre lepší život autorky Donny Ashfordovej. Niektoré z myšlienok, prednesené v rámci programu prostredníctvom Danky Hnátovej, nech sú povzbudením aj pre našich holíckych seniorov. Vždy píte len dobré šampanské a robte to, čo by ste si predtým odložili na horšie časy. Zajtrajšok nie je istý. Dnešok je darom. Jedzte, píte a buďte šťastní.